parkovisku pred predajňou Nová Baňa sme nainštalovali trvalý rampový systém, a to z dôvodu zabezpečenia parkovacích miest pre zákazníkov. V minulosti sa často stávalo, že kvôli cudzím autám nemohli naši zákazníci parkovať pred predajňou. No, do redakcie sme dostali podnety, v podstate ľudia sa nám sťažovali, že tá hodina, ktorá je bezplatná na to parkovanie, tak že je krátka pre nich akože na nákupy, takže chcete vlastne, aby zákazníci sa ponáhľali z vašej predajne, alebo teda robili ste predtým nejaké prieskumy, že koľko sa u vás zdržia tí zákazníci? Rampový systém máme na všetkých predajniach štandardne nastavený na hodinu bezplatného parkovania. Sme presvedčení, že ide o dostatočný čas na pohodlný nákup v našich predajniach. Ako najvyššie ukázal prieskum špecializovanej agentúry GFK, priemerný nákup je v Lidli až o 15 minút kratší ako v iných vyberených supermarketoch. Mm-hmm. No a budete teda, alebo nebudete uvažovať v najbližšej dobe alebo v nejakej ďalšej dobe o predĺžení trebárs tohto času? Sme presvedčení, že tá hodina bezplatného parkovania je dostatočná, a preto na teraz neuvažujeme o predložení tejto lehoty. No, minulý týždeň, keď sme natáčali ilustračné zábery, na ktoré sa práve diváci pozerajú, tak tento tento rampový systém v podstate pred Lidlom v Novej Bani nefungoval. Bol to nejaký zámer, alebo funguje to len v nejakých časových intervaloch, teda dňa, alebo o čo išlo, alebo ide? Nefunkčnosť rampového systému bola zapríčinená technickou poruchou, pracujeme na jej odstránení.